To boli vynikajúce praktické rady pre mamičky a teraz pre gazdinky, ktoré rady pečú a skúšajú všeličo nové. Dnes pečieme so Zuzkou Liškovou a Zuzka Lišková pečie so strukovinami. Pripomínam, ak ste nesledovali od začiatku reláciu. Zuzka, čo budeme robiť teraz ako druhý recept? Budeme robiť mafiny, taktiež červenej fazule. Ako som spomínala, je to veľmi dobrá a vhodná ingrediencia práve do sladkého v kombinácii s čokoládou. A tentokrát budeme kombinovať s banánom, ktorý nám mafiny osladí. Takže opäť začíname fazulou, našou hlavnou ingredienciou. Dáme si vločky ovsené, ktoré môžu byť aj bezlepkové. Dáme si trošku orechov. Môžu byť lieskové, vlášské, mandle. Zuzka, keď sme pri tých vločkách ovsených, si spomínala bezlepkové. Ak je človek zdravý a teda nemá alergiu na lepok, tak môže si dávať takéto bezlepkové? Lebo sú také hlasy, že to teda nie je vhodné, že keď je človek zdravý, tak by mal normálne ten lepok konzumovať bez zábran. Asi, áno. Som tiež zástancom toho, že pokiaľ je človek zdravý a nemá žiadny problém s nejakou intoleranciou, alergiou, tak nie je žiadny dôvod, prečo by si kupoval nejaké náhrady. Potom skôr možno alternovať nejakými prirodzene bezlepkovými vločkami, ako sú amarantové, kinové, rýžové a tak ďalej, čo je úplne prirodzene bezlepková potravina a tým trochu znížime ten lepok v tej strave. A samozrejme vyváženie sa stravovať, takže nie je ho v každom jedle. Takže ešte sme si pridali trošku trstinového cukru. Tentokrát som naozaj dala veľmi málo, len na také dochutenie, pretože veľakrát ľudia majú radšej takéto sladšie, čo ja ho tam ani mať nemusím, priznám sa, lebo mi tam stačia tie banány s tou tmavou čokoládou. Len tentokrát mám veľmi tú horkú tú čokoládu, tak som tam trošku dala nejakých 40 gramov do všetkých tých mufinkov. Bude ich približne 12 až 16 podľa toho, ako ich budeme plniť. Takže naša taká lepivá a osladzujúca zložka banán, ktorý si nalámeme, aby sa nám lepšie premixoval. Jedno vajíčko. Vajíčko vieme tiež nahrádzať, pretože sú aj ľudia, ktorí vajíčka nekonzumujú veľmi jednoducho čia semienkami, ktoré... A oni to spoja? Áno, ktoré rozrobíme z trošku horúcej vody, aby sa vznikla taká tá slízka konzistencia. A tá slízka konzistencia musí byť, áno, nevznikne tu, ale musí extra vzniknúť. Inak, a tu tam nalejeme. Dá sa toto isté urobiť aj bez toho vajíčka a tie mafiny nám krásne držia tým, že je to v tej formičke, tak nekrájame to a drží to. Takže mám to tak otestované, že sa to dá. Takže opäť musíme trošku aj premixovať. Ešte pridám trochu kokosového oleja a rastlinné mlieko. Recept máme spísaný presne podľa týchto istých množstiev a premixujeme. Zuzka, toto vyzerá teda naozaj veľmi, veľmi jednoduché, celé komplet, ako to dáš dohromady. Veľmi jednoduché. Ja teda opäť pridám tú moju obľúbenú čokoládu, ktorá tam ináč tiež nemusí byť. Hlavne ten recept je veľmi variabilný. Môžeme ho alternovať s inými surovinami. Môžeme napríklad aj s bielou fazulou, som ho už robila, a potom na taký ten vanilkový štýl, že nedávala som čokoládu. Ty to som ešte ani nepočula, že biela fazula sa dáva na vanilkový štýl. Áno, áno, lebo tá červená sa hodí ku kakao čokoláde, to je jasné, áno. A biela zase s vanilkou. Tak trošku je vanilkového kokosového cukru a sú tie mafiny zase biele, svetlé. Tak. A prípadne s ovocím sú výborné na ten vanilkový štýl s čučorietkami alebo malinami. Takže opäť máme hmotu a môžeme plniť formičky. Áno. Vidím, že ty si priniesla silikónové, ale to už asi kto má aké preferuje. Je to naozaj, môžeme aj tie jednorázové papierové. Je to na každom, aké má, nemusí si špeciálne ísť kupovať silikónové. Ja ich mám veľmi rada preto, lebo držia tvár a potom ten muffin len vyberiem a nemusím tak to ho... šup vylúpneš a to umývanie je veľmi jednoduché. A nemusím ich ani vymasťovať. Ani on tie formy, občas sa stane, že sa to v tej forme tak ako prilepí a potom to človek vlastne poškodí tým vyberaním. Takže ten silikón má svoje výhody a už existujú silikónové aj také plechy na mafinky. A toto je teda jedna dávka, toto v tej miske, áno? Áno, to je jedna dávka. Hovorila si, že okolo tých 16? Okolo 15, 16, 13, podľa toho, aké máme veľké formičky. Je to dosť. To stačí. Ja si tie mafiny potom namrazím a vyťahujem. Takže... A u vás to vydrží?
No keď už sú v mrázničke, už vydržia. Ja. Už vydržia. To sú... Lebo si neviem predstaviť, že u nás by to vydržalo. No keby som ich nehala vonku, nevydržali. Vieš, ale tak 14 mafínov, to je... Ty máš 2 deti, jedného muža, ste 4. A tak to si tak snažím vždycky nejak ukradnúť do tej mrázničky, aby som cez týždeň, keď potrebujem niečo, tak si to len vytiahnem. A ide to ideálne, keď človek cvičí, aj teda drží, tak. snaží sa udržať si postavu, dávať si to do obeda, to nám vždy, moja fit trenérka mi hovorila, že to si koláčik si vždy odložte na ráno. Keď aj idete na návštevu, tak si ho vypýtajte domov a dajte si ho ráno. Presne. Dobre, tak si ešte povedzme, že aká teda rúra elektrická, nakoľko má byť vyhriata a koľko minút. Pečieme zase na 180 stupňov, obojstranné pečenie a dáme 35 minút, tak aby sme videli, že už sú také do zlata opečené. Ja ich teda ešte budem nazdobovať s lupienkami. To budeme teraz dávať, tie lupienky? Ešte pred pečením. Ešte to je, ja dobre, to že na sme tých lupienkoch potom vidím, že sú také do zlata už upečené, viem, že už sú mafiny hotové. Tak nemusíš ani píchať do toho, že Už ani vieš, nemusím, to je taký viem, tester. Viem, že už keď sú Výborne. opečené lupienky.